Takže zdravím vás, toto je farma, v podstate poradí prvá, ktorú sme tu, alebo teda druhá, sme mali takú menšiu, ale toto je jedna z tých prvých väčších, ktoré sme tu spúšťali v Norsku, 2022, 2023. Sú tu bitcoinové stroje, litecoinové stroje, ale teda väčšina, asi 90%, alebo 85% litecoinové zariadenia. Je tu pár kaspových strojov v tejto časti. Takže to je úplne tá prvá, dá sa povedať, najstaršia časť. Máme tu nejakú prácu, teda teraz, konkrétne teraz to nejdeme robiť, ale najbližšie, keď tu budeme mať nejakú robotu, budeme tu robiť nejaký management káblov, trošku aj vyzerá, niekedy tu nie je porozprávané tie káble, ako vidíte teraz, takže s tým budeme mať ešte nejakú prácu. No a inak v podstate tu nejakú činnosť nevykonávame. V podstate robíme tu nejaké filtračné sieťky, prípadne nejaká údržba drobná na nejakom konkrétnom stroji, keď sa niečo pokazí. V lete, alebo teda chodíme na taký letný a zimný režim. V zime, čo sa týka nasávaného vzduchu, tak máme menej tých otvorov, aby tu ešte veľa studeného vzduchu, hej, je vonku minus 20, takže v zime nie je to vôbec tie stroje. Zase v lete musíme tie otvory trošku zväčšiť, prípadne regulovať ventiláciu, vetráky, vypnúť, ako podľa potreby. Takže nejako takto to tu vyzerá. Vidíte, na jednom regáli sa nachádza 15 mašín, niekde je menej, je takisto 15, ešte tam máme nejaký regál. Takže nejako takto to tu vyzerá.